Paľo, sú len tvoji. Čo má toto znamenať? Toto, vážení priatelia, má byť žoldnierský tábor. Toto, zbranie pohádzané Krista krížom, žiadna stráž a v tábore nie že celý mušketier, ale ani noha tu nie je. A v takýto krásny deň slniečko svieti, má prísť generál a ja chcem byť dneska povýšený. Ale takto? Zástavník, bubeník, ku mne! Keď som hovoril, že tu nie je ani noha, nemyslel som, že príde pol žoldniera. Kde je bubeník? Bubeník je v práci. Práci. Tak zavolaj žoldnierov! Žoldnieri, nástup! Použij bubon! Žoldnieri, nástup! Paličky! Nie! Vybubnuj! Nástup žoldnierov! Žoldnieri, nástup! A keby si to zakričal ako chlap? Žoldnieri, nástup! Mám taký pocit, že dnes niekoho pochovajú. Žoldnieri, nástup! Od sa vášho náhľa, poďme! To už ste všetci! Pán veliteľ, Andol sa naštiel! Poľal sa v krovi, Boh vie, čo tam robil. Čo? Čo sa asi robí v krovi, že? Počúvaj vás, sme už pred 3 dňami rozprášili. Ako to, že ty žiješ? Tak viete, Neviem. ja som sa schovával tu v nedalekých kríkoch. Ľudia dobrí, keby ste vy vedeli, čo to tu bolo. Všade samý krík, strelba, tam mŕtvola. A keď som videl, že je zle, nedobre, vzal som nohy na ramena. Dobre, ale takých tu nepotrebujeme. Spál sa! Možno som zbabelý, ale zabiť sa nenechám. Keď ťa nezabije, on ja ťa zabijem! Ticho! Už sa na to vyčistám. Hej! Hej! Nebolo to špatné! Ešte myslím. Hlava sa dobre? Ja sa dorazím. Hej! Je nás málo! Necháme si ho! Tam je. Zaradi! Aj ty! A čo to má znamenať? Nástupec Arkemus bez muškiet, poďme! Vyrovnať!
do boja a v tomto tábore neostal len odpad. Veď je tu poriadok. Bordel! A v takýto nádherný deň, vám už som to spomínal, im to musím povedať, keď má prísť najvyšší, a nie on, generál. A ja, ako váš veliteľ, som sa rozhodol, že ho privítame slávnostnou salvou. Škoda prachu. Pozakúri. Škoda času. Počúvajte ma, začínate ma zlostiť. Generál nepríde sám, donesie... Kone. Nie. Heli. Hračky! Krást! Ešte nemáš dosť? No čo už ste 2 mesiace nedostali? Ticho! Čo? Kecáčiky, bubáčiky, zlatáčiky. A preto ho privítame slávnostnou salvou. Budeme strieľať naslepo. No dobre, keď myslíš... Nevidím. Na nečisto! Ľavo. Do luftu! Joj. Nevieš rozprávať priamo? Šéfoda. Preto na môj pohled. Ar! Burkety k mušketám. Mušketiárke ruzy na ruku. Pávičky otvoriť. Pávičky opúknuť. Práh na pávičky. Vážení priatelia, tých povelov je nejak 150, ale aby sme tu neboli do večera, tak som to skrátil na nejakých 70, takže tých 30 minút s nami vydržíte. Pávičky zatvoriť, pávičky opúknuť, nábojky. Nepočujem bubon. Nabijáky von! A ubíjať! Dajte ruky! Nabiják skryť! Nabijáky nízko lietajú. Asi bude držať. Ty! Posledný v rade. Ja. No, krok vpred. Odlož zbraň. Pozor! Zemi! Ty! Zemi! Ty! Žoldier má byť čo? Triezvy? Upravený. Zemi! Ty! Ty! Čo ma tam váľaš? A to nie je fér! Ty si sa ešte nenaučil, že život nie je fér. Nerýb to mňa, ženská! Čo si trúfaš na chlapa? Ale to školu. Máš? A zmieni do kuchyne. Somár, vieš, na čo sa to používa? Na pečenie? No, pečenie. Na palacinky. Ale vytriezvite! Pohoj! Už je triezvy. Hej! Už som triezvy. Hej, pekne! Vyká sa!
Pekne na ruku! Ja by som tam nesedel, mladý muž. Ľud, dofuk! Ľud, založ! Ľud, prihraj! Gotov! Ďakujem. Namieriť! Nie na mňa! Ani! Do luftu! Jaj! Pávičky otvoriť! Uši zapchať! Pál! Pobrané, jak sme. To nebola ani mexická voda toto! Čo to má znamenať? Bob! Čo, Bob? No čo? Hej, chcela ťa zabiť! Ja som to videl! Nevyšlo, no. Chlapci väčšinou strieľajú skôr. Ja som si počkala. Však skoro som infarkt dostal. Odložiť zbrane? Ty nastup, s tebou si to poráta. Kázeň musí byť. Hej! Jo, Paková! Ticho! Počujem kroky! To ti odchádza rozum! Ale to prichádza generál! Hej? Rozum! Som mi našla! Aha, truhlička! Úplne som na ňu zabudol. Jej. Hej! Už Juženská je moja. Čo? Na co mi našla? Som ti povedal, že tá truhlička je moja. No to určite! Au, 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 au. Jau, si mi zašlapla ruku. Pozri, pozri, čo tu mám. Aha, čo je? Vlča. Čo? Ja si to s ňou vybavím, ja ju zabijem. Ja už sa bol zabijem. Za to tupe držíš, si ostrým bodáš. Micháš! Koleš! Ho! No poď! Bojový výraz! Ho! To myslíš vážne? To proti nej mám bojovať? No ty si povedal, že ju zabiješ! No poď! Tiež? Hej! Hej, hop! Netlačil som ťa! Ne! Hej, možno. Zle mieriť! Zle To reč ty. Uvidíš? Hej! Hej! Opa! Au! Máš všetky zuby! Niektorý sa nekýve! Som jej hovoril, že kope slabo! Kope slabo? No slabo! Ja keby ma koň kopol. A to sa ti len zdalo! Keby ťa koľko pozrieť si to Ale prečo sú teraz tri? Ktorú mám byť? tú strednú! Aha. No, poď. Hej! Hej! Hop! Hej! Hop! Hej! Jaj! Jaj! Hop! Keď ju nezabijem, ja ju uškrčím. Hej! Hej! Padne dole! Detičko, ako robíš cviček? Štekaj! Ne, au! Čekaj! Nie, nič také! Jau, hau, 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 hau! Jau, hau, hau, hau!
tvrdíš, že tá truhlica je tvoja, tak máš od nej kľúč. Kľúč! Kľúč. Kľúč! No a tu je jeden. Budem dlho čakať. No ne. Aha, tu máš kľúčik. Čo? Ale však to je od turnianského kostola, ty mongol. A však Ja? aj to je nejaký poklad. Tak. Hoho! Aby si si zvykol, ako to u mňa chodí. Ne, tu! Čo? Čak, ty počkaj, hej! Jo, fakt tu. Ja neviem, čo s ním urobím, ale asi zabijem ho. No. Hej! Hej! No poďme, psíček, poďme. Ja ti dám takého psika, však ty uvidíš. Ja nezabijem ho, Nie. ale však sa uvidí. On zabije teba. Ne. Áno. Hej! Ako nie, tak by mu pomohli. Zabije ho. Zabije ho. Ale poďte Teraz sa pozeraj. Hop, hej! Na slabšieho si trúfaš. No čo? By sa so seberovným. Máš byť varitý. A Mari, hej. Ja! Do toho, mami. Hej! Žijú ženy. Hej! Hej! Ja ju zabiem! Dobre. Daj mu. A sme cykli. Toto, vidíš? No idem, a čo? Vidíš to? No. Tak toto mi zaplatíš. Daj, popcorn. Dám. Dobre zrobil. Dobre. Nebij mi mamku. Ojoj. Nego si tu kolezu problém.
na rozdiel od teba, vyzerám veľmi dobre. Za mnou sa každý otočí. Jasné. Ja nie. Slepý, alebo duchom slabší. A ty ostatní musíš platiť, aby si ťa vôbec Áno. Ty čudo strapaté. Však na teba by nepozreli ani keby si im zlaťaky dávala. Ja na ňu Ako by aj pozerám. mohli za niekým, kto v maštali spáva. Ja že spávam na štali. To tebe trčí slava v topánoch. Netrčí? A vieš prečo? No prečo? Lebo sa v nej každú noc báľaj s iným. Závisť teba hovorí, čistá závisť. A čo ti ma majú závidieť? Hádam len nie, tie krivé nohy. Veď by ti pomedzi ne prasa predalo. Ani by si to nevšimla. Dievčatka, trošku ďalej. Nohy. Ty striga, razava. Pozri sa na svoje špalky. Veď tie sa ani prečítať nedajú. Moje? Moje? Krásne nôžky. Ktoré krásne nôžky. To nie ako tie tvoje Rastú až palice, po čo zem. nohami nazývaš. No ale už ťa má dosť, hej. Au. Dúfam, že to bude mať aj Čo sa pokračovanie. neho chcete? A čo máme plakať? Bosorka. Ty striga! Od seba! Dobre, vidím, že to nejde po dobrom. Otvoríme truhlicu po novom. To je jak? To sú mi novoty. Truhlicu sem. Mám tu od kamaráta z Nového Mesta univerzálny kľúčik. Aký? Hovorí, že s tým otvorím všetko. Treba to vyskúšať. Má niekto oheň? Ja! A napíš sa nechce. No sa napijem. Ináč sme fungovať. Kľudne piča. Horí! Horí! Ty somar! Ty si myslíš, že dokedy tu budeme? Dá si tam dlhú šnúru, utekajú z krači. Ja som sa si už krát sám ty! Prestať, ja som somar. Fakt som to dlhú. Ja som ti to vravel. Veď! Už to vybuchne. To je petarda. Zapkať uši! To je vynález! Čo je? Neodskúšaný, no! Počúvaj, čo si ty za peniaze? A čo vy dvaja do mňa skáčete? Páni, čo je? Ja sa o nich postaram. To vás mám učiť úcte, veliteľovi. Tak. Choď dozadu, môj koč. Veď ja vás Boh naučím. No, ukáž. Hop, hej! Hop! Tu mám! Hej! No, hop! Hej! Hej, hop! Dúfam, že ťa už omrzel život, lebo ideš prvý. Hop! Hej, hop! Rozúš! Zastav! Niečo mám na tvári. Zase ja! Viacej byty ako sety. Aj, hlupáci! A tak, prospievam to! Na koníka. Dobre, počkajte, pôjdem. Čo, ručička? Natrhol si mi rukav! Jaká To škoda! má byť. Hop! Hej! Hop! Hej! Nepodaj si ho! No
To nie! Nie. Čo to? Chce vás zabiť! Nechaj zbrati doval! Tu vás ty hlupáho vidím, že si ho si netrafil. Ja ho zabijem! S týmto? Nie je tu niečo hrubšie? A ty si zaslúžiš? No vidíš, to je lepšie. Aby si vedel, už ťa nemám rád. Ani ja teba. No čo to? Ježiš, kopec! Ježiš, ľudia, videli ste to? Ešte sa nechal zbiť, ešte aj zbranci zobere! Človeče, by si ma rozosmiel. Čo, neviem, pekný som. Čo? Počúvaj, to čo malo znamenať? Prepáč! Zabudol som si ruku v rukavici. Že vraj ruku v rukavici! A že sú moji čestní a spravodliví páni, som za vaše zbrane. Chrbtami k sebe. Hore ruky! Nie takto. Ako? Elegantne. Čo vám treba na záchod? Budem rátať do 5. Urobíte 5 krokov. Je vám to jasné? Alebo je tu niekto blond? Keď vám poviem, tak sa otočíte. Nie teraz! Keď vám poviem, namier... Nie teraz! A keď poviem páľ, vystrelíte po sebe a keď Boh dá, minimálne jedného z vás sa zbavím. Rozumeli ste? Jasné, všetko jasné. Začínam rátať, kde mám baret. 1, 2, 3, 4, 5. Otočiť, nie teda. Ježiš, ty si ale somár. Vieš, ak som sa zľakol. Skoro som sa... No, neviem, či aj ne. To mi klepeš. Ty hlupak. Dosť! Toto môžem ja. Rátam ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5. Otočiť! Ušiel. Babela sviňa. Aha. To sem ide. Takže otočiť sa. Už nebudeme krokovať, lebo už ma to nebaví. Takže je to jasné, hej? Dieťu rence zapchať, už si možno bude streľba. Otočiť! Namieriť! Čo? Čo som hovoril? Čo som ti povedal? Otočiť, namieriť a pal! Hladný muž. Ďalej. Takže ty si chcel zabiť veliteľa? Ty si chcel zabiť veliteľa? No!
A vieš čo? Kašli na to! Ja to skúsim prestreliť! Trošku vľavo! Trošku vpravo! Ako? Tak! Nedám! Prestrelil som! Ja som ju nechcel zabiť. Ja tu mám scenári. Ona tiež dýcha, vidíš? Zlato! To je moje zlato. Papka, chce vybrať duške. A čakaj, som Ešte raz. Už len ty vystojíš v ceste. Hej! Poďme už, babka, na tie koníky. No! Vážení priatelia, vidíte, že tu ostalo nejak pusto. Má niekto chuť pridať sa pod moju zástavu? Sľubujem, ženy, chlast, dobrodružstvo. Ak sa to niekomu máli, aj tú kopu. Je to zlato. Tati? Aký som ti ja, otec? Aj niečo iné. Dúfam, že aj v budúcnosti raz sa stane, že sa deťurence postarajú o svojich starých a nemohúcich rodičov. No poď, synu.